Čaute, to je Chris, vítajte na dnešnom videu. Dnes to bude video o tom, ako ja rozprávam o svojich prázdninách. Takže veľmi dobre počúvajte, lebo toto video bude obsahovať veľmi dôležité informácie, ktoré nie všade len tak ľahko získate. Takže, prvá otázka, ktorú si ja položím samozrejme, bude, že aké boli moje prázdniny. No, moje prázdniny boli veľmi dobré. Konečne som bol doma a konečne som videl všetkých ľudí, ktorých som chcel vidieť. Konečne som bol s mojou rodinou a proste bolo to super, hej? Takže tak. A aj som bol proste na niektorých miestach, kam som chcel ísť, na niektorých miestach, ktoré mám veľmi rád. A tak, takže bolo to fakt super. No a ďalšiu otázku by som si položil. Chcel sa mi ísť naspäť do Anglicka, teda do Škótska. Na jednej strane áno, ale na druhej strane aj nie. Na jednej strane áno, lebo proste je fajn bývať sám. Už som si na to trochu zvykol a trochu to momentálne viac preferujem, ako bývať proste doma s rodičmi, hej. Akože aj keď u nás je to, by som to bral trošku ináč, že bývanie s rodičmi v našom prípade nie až tak zlé, lebo tým, že my máme akože hospodárstvo a takže ak sme tam viacerí, tak si vieme aj viacej navzájom pomôcť. Takže je to akože na jednej strane hen tak fajn, ale proste chcem sa aj tak byť osamostatniť a akože, no osamostatniť, keď ešte nezarábam úplne všetko, len tak sám, hej. Ale hľadal som si včera prácu, hej. Takže ticho. No a potom na druhej strane som sa netešil, lebo proste neviem. Je to také, že čo ja viem, akože je to tu fajn, ale neviem, že či je to proste niečo také, že čomu by som sa naozaj chcel venovať. Akože to štúdium je super, ja sa to naučiť veľmi veľa vecí, ale proste mám niekedy pocit, že ma to skôr zdržuje v tom, čo naozaj chcem robiť. Takže neviem, akože uvidím ešte, povedal som si, že tento rok, proste tento semester musím proste dokončiť, že nie že musím, a chcem ho dokončiť a ešte som zvedavý, že aké to bude tento ďalší semester. Proste. No a tak. A potom keď si mám položiť ďalšiu otázku, tak to bude už asi, že neviem aká, lebo už asi žiadne ďalšie otázky nemám. Aký bol môj Silvester? Môj Silvester bol taký, že si ho pamätám, takže bol asi celkom dobrý. Ale nie, akože Silvester bol super. Bol taký dosť spontánny, lebo som nemal nič naplánované. A na poslednú chvíľu som vlastne skončil s mojimi známymi, s mojimi kamošmi. Takže bolo to fakt super a boli sme na hrade sa pozrieť na ohňostroj, takže to bolo fakt mega. Akože Silvester bol fakt super tento rok, musím uznať. Akože aj minulý rok bol super, hej, ale tento rok bol tiež super. Všetko je super. Nevadí. Ďalšia vec, čo som chcel povedať je, že úplne si fičím teraz na jednej pesničke od Ray Seymour, Black Beatles. Je to úplne super, ak ste to nepočuli, tak si to pustíte, no je to povinné, že pustite si to. Je to mŕte chytlavé. Akože dnes sa to aspoň brutálne páči, proste neviem, fakt je to plne super. Pustíte si spievam jednu vetu, či text, no proste časť textu z toho, v kuse mi to hrá v hlave. Takže je to úplná pecka. No a to je vlastne asi tak na dnes všetko, čo som chcel vlastne úplne povedať. No a budúci týždeň sa chystám na Loch Ness, čo sa mŕte teším. Lebo už sa na to, vlastne už to máme naplánované asi od decembra, že tam ideme, takže ideme tam budúci týždeň, takže z toho bude určite video, takže čekujte a tak ďalej, proste majte sa dobre a ak sa vám video páčilo, tak dajte, viete čo, a follow. Čau.